Fakt nezvyčajná, pretože nikto z nás to nezažil, nevedeli sme, ako to dopadne. Boli sme, ja osobne, ako som už vám vravil, bol som trikrát v karanténe, čiže bolo to také rozbité. Raz sme trénovali, potom sme zase nemohli, potom sme museli byť 2 týždne doma. Čiže každý čakal, čo bude, no a nakoniec, už nakoniec to vyzeralo, že sa dohrajú tie posledné zápasy a nakoniec sa vyskytlo sa zase v Opave u hráčov, čiže nakoniec sa to nedohralo. No. Tak vlastne ťažko povedať, pretože možno som im nepasoval do herného systému, možno mali iné predstavy, ale bolo to aj také vzájomné, že obe strany sme vedeli, že vlastne končím a samozrejme je to normálne, že budú hrať hráči, na ktorých to chcú stavať, na ktorí tam budú pokračovať, čiže ja som to z jednej strany aj chápal. Teším sa osobne veľmi, pretože po dlhom čase fakt sa vracem na Slovensko a trénovať hlavne z toho dôvodu, pre ten veľký záujem zo strany Spartaka, ktorý si veľmi vážim a ďakujem za to a budem robiť všetko preto. Teraz už len, aby som klubu a mužstvu pomohol. Jasné, poznám hlavne Dobarusova, ktorým sme rodina, pretože krstný otec nášho syna. Takže aj vlastne so ženou Ľudskou, takže my sme spolu hrávali v Poľsku a predtým v národnom mužstve vlastne od 15 rokov, čiže poznám sa veľmi dobre. Takže jeho určite Jana Vlaska poznám vlastne z Poľska tiež a páči ho samozrejme z Košic, takže poznáme sa, aj som s nimi bol v kontakte, čiže viem a teším sa na nich. Určite som si toho vedomý a budem robiť všetko preto, ako som povedal, aby som aj tie skúsenosti, čo mám, aby som mohol posúvať ďalej a aby sme boli super mužstvo a vzájomne sa doplňali. Tak ja by som povedal takto, že môj osobný cieľ je hlavne pomôcť mužstvu tak, aby sme dosiahli vlastne tie spoločné ciele, ktoré má Spartak, ktoré majú fanúšikovia a vlastne spoločné, aby sme tie ciele dosiahli spoločne, nie ako ja osobne sám.